Dobrý nočnom videjku. Proste ideme cez Roblox, ukážem vám, ako mať Robuxy zdarma. Normálne zapnete Roblox. Tak, zapne sa vám Roblox proste. Keď nikto nie je ešte prihlásený, nech sa prihlási. Tak, no. Idete na Brohevoľne, sa pripojím na brata. Nie na brata, na kamoša. Mne dneska tak hrabe na čisto. Tak. Počkajte. No a ideme sa pripojiť na Brohevoľne. Teraz mi to nejde, teraz mi to už pôjde. Kurva, nejde nič. Jak to? Dobre, ahojte. Dnešnom videjku. Ja kurtada. Ja som si odfotil. Roblox. Dobre, už mám, pôjde mi proste, ja som taký srávnový, no. Dajte odber, like. To druhé video, pozrite si, to je prvé video dneska. Dneska som to asi robil, neviem. Potom to dám na YouTube, tento tu. Takže zapneme toto tu. Ideme cez toto Roblox, no Brookhaven, RP. Dáme, no, chcel som vám povedať, že dáme Robuxy zdarma. Ale to je za 10 alebo 20, 200 Robuxov zdarma. Musíte mať, ukážem vám, kde to musíte ísť. Ak toto ešte nevie, to potom napíše, že nevedel som. Tak, a ideme na to. Takže treba ísť cez banku. Na tejto strane je banka. Takže ideme cez banku. Dáme si pekne, že tento zelen, no tento mi netreba. To vymažeme, dáme tento. Bielý, ťuknete sem, idete sem a tu bude také červené. Tuto bude také, tak dáte sem, toto dáte sem, si prichystáte kladivo, kde je tu kladivo? Ťukneme na kladivo, dáte, že udiera. Do rohu musíte viacej. No a teraz musíte zobrať ten kľúč. Máte ten kľúč, idete sem. No a teraz musíme sa niekde sem dostať. Tak. Ešte aj toto treba rozbiť. Treba to otvoriť dobre. Tento kľúč mi netreba. No a teraz dáme tú banku. Dáme banku. Dobre. Zoberete rýchlo. A tuto proste stále to idete preč, dáte na 20 a idete sem rovno, spadnete dole a teraz toto je zaujímavé, idete z nemocnicu, toto ani ja som nevedel, že prečo, takže treba ísť sem a teraz tuto
idete stade to head, ja som asi pomýlil, dobre. Idete sem, head, stade z Brookhaven. Speed. Toto je môj brat, čo teraz hučí. A teraz vám ukáže 0 Robux. Toto 0 Robuxy. Počkajte, nech sa mi to načíta. Roberto. Dáte like, Ronaldinho. odber, ťuknite na mňa. Dajte mi follow. Ťuknite sem. Toto si môžete naskenovať. Moju toto a budete mať 400 Robuxov. 34 Robuxov. Alebo 500 len. Takže kto naskenuje, má Robuxy, kto nie, smolda. Ten pičus nevie. O čo sa ti jedná? Kurva, o čo sa ti jedná? No, kto to urobí je frajer a kto nie je blik. Takže idem si naskenovať. Nepovolím nič, kurtada. Open book. Vidíte, tu vám teraz to ukáže. Toto nič. Jednotka Styles in Profits. Sell it Robux. Dáte Open. A teraz vám to tu ukáže. Počkajte. Povolenia. Dáte len zvuk a fotografia. Máte to. Hotovo. Máte Robuxy. Takže komu sa video páčilo, nech dá like. Toto už neťukajte, keď máte už. Takže komu sa video páčilo, nech dá like. Takže čau, maj sa. Zajtra pokračujem. Čau.